Co na těch sportovních vlnách dneska jako se bude vlnit, Karin? Dnes my sme sa mohli práve vlniť cez to, s čím to vôbec začalo. A to je to mentálne zdravie, ktoré nás vlastne spája ako téma. A či už sa na to pozeráme cez mentálne zdravie človeka alebo športovca, tak myslím si, že je to téma, ktorá má rozsiahle zákytia v rámci toho, čo nám to vlastne prináša, alebo ako môžeme hodnotiť, že je niekto mentálne zdravý v danej oblasti. Aha. No já, kdybych byl jako sportovec kdysi mentálně zdravý, tak předpokládám, že by moje kariéra vypadala ještě o něco lépe, protože myslím si, že každý ten sportovec si nese v tom baťohu nějaká svoje tajemství a jak já říkám, ty démony. A myslím si, že ta doba je celkem taková rychlá, hodně tlačí do těch výkonů a to téma začíná být velmi aktuální. Existují dneska různé linky bezpečí a tak dál a myslím si, že i my můžeme, řekněme, nabídnout nebo uchopit to téma tak, aby si ať už rodič nebo trenér z toho odnesl určitou inspiraci, protože my jsme ti, kteří ve finále pracují s těmi sportovci. Za námi chodí, za kouči, terapeuty, sportovními psychologi s těmi svými bolístkami a řeší ty své problémy. Na začátku přijdou s tím, že nedaří se mi přenést výkon z tréninku do zápasu. Ale často, když sedíme potom 1 proti 1 a bavíme se o tom, tak přicházíme dál nebo nakoukáváme do toho příběhu hlouběji a samozřejmě objevují se potom ti čertíci, co jsou uvincovaní. To znamená, jak bys ty definoval vůbec ten pojem mentální zdraví nebo duševní zdraví? Určite je nejaká definícia, ktorú sme si mohli dohľadať a začať ju rozoberať, ale ja to skôr pozerám sa na to z takého praktického pohľadu, keď sa každé ráno zobudíme a pocítime vlastne sami v sebe taký vnútorný pokoj, že nemáme pocit zlyhania, nemáme pocit menecenosti, nemáme pocit, že sme ešte nič v živote nedokázali, napriek tomu, že máme 30, máme 40, máme 50, až by sme mali mať toto, ale že sa ráno vstaneme a pocítime, že všetko OK v nás, cítime sa dobre, dáme si tú rannú kávu, dáme si rannú meditáciu, prejdeme sa do práce, ideme na tréning a že máme taký pocit vnútorného pokoja, tak to je pre mňa mentálne zdravie. No, tak to ti teda pěkně děkuju, protože si uvědomuju, že jsem do stavu mentálního zdraví dospěl zhruba tak v 46 letech. Nehovorím, že je to niečo, čo máme, že dan od narodenia. Myslím si, že je to kontinuálny proces budovania si toho mentálneho zdravia kvôli tomu, že my to nemáme. Tak ako máme fyzické zdravie, musíme sa o ňo pravidelne starať, aby sa nám vlastne to fyzické zdravie udržiavalo. A to znamená aj s mentálnym zdravím. My sa musíme o to neustále starať, aby sme boli mentálne zdraví, pretože ten svet alebo to prostredie, v ktorom fungujeme, na nás kladie nároky a my sa musíme vedieť s nimi vyrovnať. Hej. Čiže tá práca samých na sebe aj v rámci toho mentálneho zdravia je to, že robíme činy, ktoré nám upokojujú ten nervový systém, ktorý nám upokojujú vlastne to vnútorné nastavenie a nejdeme furt do tých extrémov, kedy máme pocit, že nie sme good enough alebo nie je to dosť dobré na to, aby sa mohol byť spokojný. Taký ten neustále ako chtíč proste niečoho viac a viac a viac. Hej. Nehovorím, že za mentálne zdravie detí zodpovedajú rodičia, tréneri a podobné, podobní ľudia alebo učitelia, s ktorými prichádzajú do kontaktu, ale je to obrovská podmienka podľa toho, ako to dieťa bude alebo nebude mentálne zdravé. Hej? Pretože to dieťa v budúcnosti, alebo keď bude dospelejšie, bude tínedžer, bude potom okolo 20-30 rokov, sa o to mentálne zdravie už musí vlastne starať sám, že si to preberú za ten svoj život, ale ten základ my vkladáme. My pokiaľ ako rodičia vlastne budeme dbať na to, aby naše deti boli rozvinuté, mali pocit vlastne toho, že sú good enough, že im budeme dávať tú spätnú väzbu, že máme dávať tú spätnú väzbu, ktorá im ukazuje už, ako skvelí sú v nejakej tej oblasti, ak sa posúvajú a prídu do prostredia napríklad výkonového, ako je šport a ten tréner ich bude ďalej rozvíjať, tak máme obrovskú šancu na to mať v budúcnosti mentálne zdravého človeka, ktorý bude vedieť sa o to svoje mentálne zdravie starať, ako keď dieťa, ktoré vyrastá vlastne zanedbané emočne s rodičmi, príde tréner do nejakého športového klubu, kde tréner proste od rána do večera na nich kričí a vlastne stále sú ako keby neschopní babráci, alebo ako to pekne povedať, keď naozaj viem, ako tréneri vedia prirovnávať tie deti, tak potom sa nemôžeme čudovať, že v 15, 16, 17 sa proste pokúšajú o sebevraždy alebo skúšajú všetky možné
iné látky na to si vyvodiť nejaký pocit spokojnosti alebo šťastia alebo nejakého naplnenia. A to je vlastne to, že tam niečo nie je OK v rámci mentálneho zdravia. Dobře, takže jako jestli já to chápu správně, za mnou přichází ten sportovec ve 24, že ten jeho život jako neplyne úplně super, tak ale ty na druhou stranu říkáš, pozor, tam je nějaký příběh za tím sportovcem a ten se odvíjí od dětství. Z prostředí, v kterém vyrůstá, z prostředí, které navštěvuje potom ve škole, z prostředí, ovlivňuje ho prostředí na tom tréninku. To znamená, je to poměrně jako komplexní příběh. To tady dneska asi neproberem. Určite nie. Ja si myslím, že takúto cestu človeka každý má individuálnu. Môžeme sa o tom proste niekedy porozprávať hlbšie v rámci nejakého webinára, ak by o to bol záujem. Ale sú nejaké vývinové fázy, ktoré potrebujeme hitnúť. A môžeme sa o tých vývinových fázach pobaviť, ktoré sú nejaké základné veci, ktoré to dieťa potrebuje mať naplnené, aby sme urobili to naše maximum, či už ako trénerov, mentálnych koučov, rodičov, aby sme pomohli tým deťom byť mentálne zdraví. Taký checkpoint by tam mal byť. O tom sa môžeme samozrejme viac porozprávať. A áno, keď nám príde napríklad 24-ročný športovec, u ktorého vidíme, že tamto mentálne zdravie nie je úplne na najlepšej úrovni, tak máme také dve možnosti. Alebo by sme mali mať také dve možnosti. Prvá je pomôcť podať tú pomocnú ruku nejakou barličkou, že vlastne pomôcť v tom akutnom stave, v ktorom nám prichádza, aby sme mu vlastne zlepšili ten pocit alebo otvorili takú trošku nádej, že to môže byť lepšie, keď začnú robiť určité kroky a vlastne pocítia prvýkrát pocit, že je to OK sa tak cítiť, je to OK mať tieto veci. To je taký prvý krok, ktorý vlastne musíme dať. A druhý krok je hľadať tú príčinu toho, kde nám to vzniklo. Ale to už je rozvojová práca, to už sú veci, ktorých naozaj, či už tréneri alebo rodičia moc nezasahujú. Tam už je naozaj dôležité, aby to robil ten odborník, ten coach, ten psychológ alebo terapeut. Ale sú veci, ktoré či tréneri, ako rodičia, ako prostredie môžeme ponúknuť ľuďom, a častokrát je to iba záujem a nejaká pomoc. A o tom sa môžeme samozrejme rozprávať viac, ako takýto záujem bol pomoc ponúknuť v tom akutnom stave. Ale to už je mnoho príkladov na mnohé situácie a myslím si, že to dnes úplne nevieme všetko nakopiť do nejakých pár minút, keď sa o tom bavíme, že čo to mentálne zdravie je, ale určite si to môžeme rozobrať niekedy aj hlbšie. Dobře, to vzniká dobrý nápad posunout tohle téma dál a hlouběji. A mě zaujalo, co jsi řekla, že pro toho sportovce danou chvíli můžeme být nějakou berličkou nebo hledáme berličky. Já si to pro sebe někdy přirovnávám k tomu závěradlí, že on přichází v nějakém stavu, který nedokáže sám zvládnout, ten prožitek je pro ně třeba nesnesitelný nebo prostě trpí vnitřně a já mu vytvořím určité zábradlí a on se mě přichytí na moment. To znamená, díky tomu důvěrnému bezpečnému vztahu mu můžu pomoci ukotvit se trošičku v tom životě a případně pokud on sám chce, tak hledat dál často hlouběji samozřejmě v tom příběhu ty odpovědi na to, jak se dostat do jiného stavu. No a ty si trošku kousla do toho dětského světa, teď zjišťujem, že to je prostě na dlouho, takže já navrhuji, abychom si potom domluvili fakt termín a třeba zkusili z toho vyrobit webinář. Myslím si, že zájemci se rozhodně o tohle téma najdou, ale od toho neodběhnu. Mě nejvíc zajímá dneska jako starnoucího člověka, jak to prostředí, které teď ten svět jakoby nabízí a vytváří, jak tu mládež vlastně jako ovlivňuje. Myslím si, že to je, řekl bych, jako nejaktuálnější téma. Co s náma vlastně dělá svět, ve kterém žijeme? V prvom rade nie si ešte úplne starnúci človek, lebo si v tých najlepších vekoch, alebo v tom najlepšom veku, kedy už máš skúsenosti a máš väčší nadhľad na život. A všetko, čo sa okolo nás deje, celá politická situácia, nastavenie toho, čo je norma v aktuálnej dobe, tak to na všetko ovplyvňuje to tých mladých ľudí. Tak ako ja už som vlastne začínala vyrastať s tým, že existuje nejaký internet, ale dá sa povedať, že ma to chytlo až v období 10-12 rokov, kedy som prvýkrát ako mohla mať nejaký telefón, aj to ešte bez internetu samozrejme, iba proste, že sa vedela dovolať svojim rodičom, tak ešte som tá posledná generácia, ktorá vlastne vyrastala nejakým spôsobom bez toho, hej, že to najakútnejšie detstvo vlastne neexistoval ten internet, neexistovali proste telefóny v takomto rozmedzi ako teraz a tým pádom to, čo sa vlastne deje s tou generáciou, keď sa len pozrieme na to, ako telefóny alebo dá sa povedať, tá technika ovplyvnila generáciu, tak všetko, čo sa rozvíja v tom svete, ovplyvňuje generácie. Nie je to iba tá technika. Je to dostupnosť vecí, je to kvázi otvorený svet, kde môžeme všetko a zároveň, keď môžem všetko, tak čo vlastne chcem?
Zrazu nevieme, čo chceme, hej, že z tých obrovských možností si nevieme vybrať, pretože keď máme ako dieťa možnosť A a B, tak si vyberieme medzi A a B, ale keď máme ako dieťa možnosť medzi A a Z, tak my nevieme, či chceme M-ko, B-čko, D-čko alebo P-čko. My to netušíme, lebo my nevieme, aký obrovský rozmer toho celého to je. Ten detský mozog to nechápe. Takže čo my ako starnúca generácia teda môžeme priniesť späť k tým ľuďom, ktorí vlastne vyrastajú možno v trošku takom zmetenom nastavení, že nevedia, čo chcú, tak im môžeme vlastne ponúkať tie hranice. Zastabilizovať ich v určitom veku, zastabilizovať ich v tom, že je to OK, čo cítia, len potrebujú vlastne rozumieť, že idú ďalej, že vlastne tie strachy sú bežné, že v 15 rokoch nemajú mať vyriešený život. Pretože vlastne ten narratív je to, že strašne rýchlo máme dospieť a zrýchluje nám to vlastne dozrievanie, zrýchluje nám to psychosomatický a psychosexuálny vývoj. Tým pádom vlastne 15-16 roční ľudia sa porovnávajú s ľuďmi, ktorých vidia na internete, ktorí majú 35. A oni chcú v 15 fungovať, ako oni fungujú v 35. A vlastne tam vzniká pocit menej-cennosti, lebo to nemám vyriešené. Ani to nemáš mať vyriešené. To je tá odpoveď, že máš na to čas. Čiže tá generácia, ktorá je vlastne v popredí, ktorá ešte vyrastala bez tejto všetké ako keby výrazného nárastu celého toho prostredia okolo nás, tak vlastne má dávať ten pokoj a tie hranice tej mladšej generácie, že im ukazovať, že je to v poriadku, že to ešte neviete, vy máte čas. A vysvetľovať im, že na čo ešte v tom živote majú čas. Tak na tohle potřebujeme hodně energie a hodně trpělivosti, aby nám to aspoň trošku uvěřili. A samozřejmě já mám někdy takový pocit, že tím, co se děje, to, co si popsala, že pak zapomínáme na ten život samotný, že ho nestíháme vlastně ani žít. A jak se tohleto, co si naznačila, propisuje teda konkrétně do toho sportovního prostředí, protože stále je to jenom člověk, kterého ten svět ovlivňuje, že? No, tak jak si povedala, že vlastne my zabudáme žiť ten život, tak ja mám mnoho klientov, ktorí so mnou riešia všetky možné analýzy toho, kam sa už posunuli, majú kondičný trénera, majú mentálnych koučov, majú všetko a oni zabudajú, že ten šport majú hrať. Že to má byť hra, že to má byť zábava. Takže to prepísanie tohto ponáhľania sa mať všetko vyriešené sa nám dostáva priamo do toho športu, že 17, 18, 22 chceme mať hotovú kariéru. Nechceme robiť chyby. Chceme mať proste tú najlepšiu úroveň ligy, ktorú môžeme hrať v tom danom športe, najlepšie postavenú zmluvu, zarábať tak, že už nemusíme do konca života nič robiť, pretože to vidíme, že je to možné. A zrazu nám vlastne vzniká nejaký biznis plán v športe, namiesto toho, aby sme si uvedomili, že ten šport máme hrať. Ten šport má byť pre nás zábava, že my si vyberáme ten šport do života, alebo si vyberáme niečo, čo nás baví, čiže si vyberáme tú kariéru, ktorá nás bude naplňať vnútorne. Tak ako ty si vybral proste najskôr brankára a z brankára si prešiel do trénera, z trénera si prešiel do mentálneho kouča, tak proste nachádzaš to, čo ti vytvára ten vnútorný pokoj, keď robíš tú robotu. Hej. Tak ako ja som si našla športovú psychológu, že je to niečo, čo ma proste mega baví a aj keď do toho veľa investujem, tak mne to stále vracia. Tým pádom je toto win-win, že ja sa teším do tej práce. A tí naši športovci sa prestali tešiť do tej ich práce. Lebo sa to stalo proste biznis plán a zabudli to hrať, zabudli sa tým baviť, zabudli, že ten výber toho športu, že ten basketbal oni chceli hrať, lebo ich to milovali. Nie preto, že mali analyzovať každý svoj pohyb na ihrisku a hľadať tam detaily, ktoré ich absolútne ako zožierajú vnútorne. Hej. To, že máme dostupné dáta o všetkom, neznamená, že musíme mať všetky dáta. Jo, rozumím. Jo, tak já bych tohleto opravdu nechal na tu další debatu, kde se můžeme opravdu dotknout i toho, jak těm lidem v těch jednotlivých věkových obdobích vlastně poradit. A samozřejmě často i těm lidem, těm autoritám, které ten svět těch mladších lidí ovlivňují. A samozřejmě ten sportovec má možnost zajít si za lékařem pro nějakou tabletku, která rychle ovlivní jeho stav. Ale kdyby ty změla teďka jenom tak krátce, protože nemáme úplně čas, jako ťuknout do toho, co může pro sebe 2-3 věci, které ten sportovec pro sebe může třeba udělat hned, i kdyby neměl tu tabletku, i kdyby neměl peníze na mentálního kouče, nebo by žádného neznal, nebo by se bál za ním jít, a co se pro sebe sám může udělat, aby mu bylo trošku třeba líp v složité situaci,
v tom prožitku, který ho třeba tísní, frustruje, není mu v něm dobře. Mám hrozne veľa možností v hlave a teraz premýšľam, že naozaj, keď ti mám povedať tie, ktoré by mohli, alebo ten typ, ktorý by mohol byť použiteľný pre všetkých plošne. Tak prvá vec je to, že vždy potrebujeme nejakú záchrannú sieť okolo nás. Že my sa potrebujeme vedieť o niekoho oprieť a niekomu zdôveriť, že čo žijeme. Myslíš sociální síť? Áno. Kamarády, přátelé, kontakty. Presne, že vlastne potrebujeme vlastne iba počuť, že je to OK. A či nám to povie kamarát, či nám to povie rodič, či nám to povie tréner, či nám to povie učiteľka v škole, lebo máme dôveru voči tomu človeku im povedať, čo nás trápi, alebo s čím možno bojujeme aktuálne, že sme frustrovaní, unavení, alebo nevidíme úplne zmysel v tých činnostiach, tak my vlastne v tom danom momente to najdôležitejšie, čo vlastne potrebujeme, každý, je počuť, že je to OK, že sa tak cítime a že není ten človek sám v tom pocite. To je proste vec, ktorú keď môžem odporúčiť, tak urobte to, pretože aj ja ako psychológ mám niekedy potrebu zavolať iba svojej kamoške a iba sa jej posťažovať a ona povie, že to je v pohode, ja mám na hovno deň. A ja sa hneď cítim lepšie. Hej. A prepáčte tú nadávku, teraz mi to došlo. Ale takže to je prvá vec. Proste mať okolo seba záchrannú sieť a nedusiť to v sebe. Pretože častokrát tá záchranná sociálna sieť okolo nás asi žije niečo veľmi podobné, alebo aj oni majú niečo, čo ich trápi a tým pádom si navzájom niečo zazdieľate, pomôžete si navzájom. To je prvá najdôležitejšia vec. Druhá vec je tá akceptácia toho, že sa mi to deje, pretože niekedy za to nemôžeme, že sa nám to deje, niekedy samozrejme za to môžeme, ale niekedy aj za to nemôžeme. Hej, že proste sa nám všetko pokazilo naraz a je toho na nás strašne veľa, takže iba akceptovať, že sa nám to deje a nesnažiť sa všetko prebíjať silou. Čím viac budeme chcieť emócie prebíjať silou, tým viac budú tie emócie v nás silnejšie ako keby žiť a budeme z toho unavenejší. Niekedy je potrebné nechať nejakú emóciu prežiť. Proste frustrácia je nejaká emócia, ktorú máme a čím viac budeme s tou frustráciou bojovať, tým tá frustrácia sa bude ako keby dlhšie v nás držať. Lebo my ju nevieme zlomiť, my emóciu tak nevieme zlomiť, musíme prežiť. Čiže prežite si tú emóciu, vypíšte sa z toho, vyplačte sa, vykričte sa, rozbite nejakú krabicu, choďte si zabehať, opustite prostredie, v ktorom žijete. To je tá akceptácia, že proste prežite tú emóciu, len s ňou nebojujte. Nej? A potom tá tretia vec je, že vždy potrebujete mať nejaký action point. Čo s tým ja idem robiť? Nej? A ten action point môže byť čokoľvek. Skúsim niekoho vyhľadať. OK, cítim, že proste som dlhodobo unavený, tak si trošku zlepším možno režim spánku, že pôjdem rovnaký čas spať, rovnaký čas stávať. Cítim, že nemám energiu. Jedla som dostatočne, pila som dostatočne. Že niekedy tie action point vo vašom živote, zmeniť si ten stav, ktorý žijete, môže byť naozaj jednoduché, že si iba pozrite na ten váš režim, ktorý žijete a skúsite si ho trošičku zefektívniť a vám sa niekedy ten pocit rýchlejšie zmení aj. Lebo sa znova ukotvíte. Režim nás ukotvuje. To je veľmi dôležitá vec. Potom môžete niekoho vyhľadať, môžete sa popýtať, môžete si pogoogliť nejaké rady. To vám nikto nezakáže. Len majte nejaký action point, čo ja s tým idem robiť, keď sa necítim dobre. A tieto myslím, že môžeme urobiť všetci, nech robíte akýkoľvek šport, či robíte šport, nerobíte šport, ste rodič, tréner, sú vlastne plošne aplikovateľné. Takže nezústať v tom rezignovaném stavu. Rezignácia je ten najhorší stav, lebo vtedy ste vlastne staknutí na jednom mieste a to je ten pocit frustrácie, že vlastne váš život sa zastavil. To se blbě žije. Ďalej, presne. To se blbě žije, stojí to spoustu energie. Dobře, Karin, já bych možná tohle vlnění tím v tuhle chvíli zastavil a opravdu bych tě moc rád pozval do webináře, abychom se potom domluvili a ještě ta témata rozvedli. Já jsem před naším setkáním měl takový telefon s kamarádem a dospěli jsme spolu k takovému jednoduchému závěru. Mentální příprava není jenom pojem, který patří do sportu. Mentální příprava je pro mě životní styl. Znamená, že umím činit vědomé volby, že se vyznám ve svém vnitřním světě a tak dále. Samozřejmě taky jsem to v 15, 20, 25 neuměl, učil jsem se to, možná protože je mi to blízké, tak se tomu věnuju dneska jako i v té své profesi toho kouče nebo mentora. A teď nevím, co jsem chtěl říct.
To jsem nechtěl vlastně říct. No, chtěl jsem jenom mluvit o tom, že prostě může to být mentální životní styl, ta mentální příprava, můžeme to samozřejmě posunovat někam dál, ale já fakt jsem teďka zapomněl, co jsem ti chtěl říct s tím. Já jsem to chtěl zabalit do konce. Tak v tom prípade si zapamätaj toto, pusti si neskôr naše športové maily a dozvieme sa vlastne ten záver na tom webináre. To bude to najdôležitejšie, že vlastne odovzdáš tú záverečnú myšlienku. No tak teď jsem úplně mimo. Tak ja to teda uzavriem, Michal. Ďakujem ti za... Tak to uzavřite. Veľmi rada ho príjmem a okrem toho, že rozvinieme teda veci, ktoré sme tu načetli, budem sa aj tešiť, že završíš túto myšlienku, ktorú si chcel mať záverečnú v tom našom spoločnom webinári. Už vím, co jsem chtěl. Vidíš, já jsem to chtěl jenom přemostit. Já jsem chtěl vlastně zmínit to, že tady tyhle webináře budou součástí skupiny Facebookové Všímavý lídr, kde vlastně koncentrujeme ten náš zájem a chuť a aktivitu v tom smyslu, že předáváme nějaká psychosociální témata do toho sportovního prostředí. A já jsem naznačil včera v našem prvním webináři s Romanem Skuhravým, že se tomu budeme věnovat kontinuálně. To znamená, že mým cílem je zvát hosty, kteří mají do toho, jak přispět, že bych chtěl pozvat hosty, kteří se specializují na určitou oblast, ať už je to tady třeba tvoje profese sportovního psychologa, ale třeba šikovné trenéry, kteří mají zvládnutou organizaci přípravek, skvěle třeba šefujou žákovským úsekům a tak dále, abychom opravdu se učili s těma lidma v pozici těch autorit lépe a lépe pracovat, protože si myslím, že čím náročnější je doba, čím složitější osobnosti vlastně vyrůstají, to jsme si naznačili, tím více to tlačí na tu naši práci, ať už trenérskou nebo mentorskou. Takže to je ta poslední myšlenka, o kterou jsem se chtěl podělit, takže se musím každému teď omluvit za to mini selhání, ale já si ho odpustím, protože už to umím, protože díky mentální přípravě už jsem se to dávno naučil. Ďakujem ti, tým pádom sme prekazali prekvapenie, ktoré malo byť na webináre, tak aspoň tie informácie, ktoré by sme si rozvinuli, sa tam dozvedia ľudia. Dobře, tak děkuju. Ďakujem aj ja.